Dobrý večer. Dobrý neskorý večer všetkým. Miešajú sa vo mne teraz tri pocity. Zbavím sa najskôr toho, z ktorého sa už dozajtra vyspím a ktorý je najslabší z tých troch. To je pocit sklamania z toho, že sa nám nepodarilo postúpiť do druhého kola a zabojovať o celkové víťazstvo. A hovorím to z jediného dôvodu. Na Slovensku je zvykom to, že voľby všetci iba vyhrávajú. A všetci sú vždy veľmi spokojní s tým, ako dopadli a každý výsledok je pre nich veľkým povzbudením a je veľmi dobrý. My sme teraz v tejto chvíli trochu sklamaní. Ale silnejšími sú pocity vďačnosti a záväzku. Ďakujem všetkým ľuďom, ktorí prišli voliť. Osobitne ďakujem tým, ktorí svojim hlasom vyslovili dôveru a podporu nášmu úsiliu. Ďakujem svojej rodine, je tu moja manželka, je tu aj moja sestra. Veľkú podporu som mal samozrejme aj od ďalšej rodiny. Som hrdý na to, že stáli pri mne a že mi zo všetkých sil pomáhali. Ďakujem celému štábu, z ktorého časť vidíte pri mne. Ďakujem dobrovoľníkom, všetkým podporovateľom, ďakujem darcom našej kampane. A ďakujem našim členom volebných komisí, bola to od nich rehola a ja si ju veľmi vážim. A chcem sa, asi to tiež na Slovensku nie je zvykom, poďakovať aj všetkým mojim spolukandidátom za to, že som s nimi mohol zviesť otvorený a férový súboj, čo tiež nie je maličkosť. Vážim si každý jeden hlas, ktorý som dostal a to je ten tretí pocit. Pocit mimoriadneho záväzku. Asi sami uznáte, že je neskutočné, že okolo 400 tisíc ľudí si prialo vidieť ma v úrade hlavy štátu, v úrade prezidenta Slovenskej republiky. Je to obrovský záväzok, vnímam to ako dôveru, ktorú nechcem a nesmiem sklamať. Ale moje pocity, naše pocity, nie sú také dôležité ako odkaz, ktorý dnes Slovensko o sebe vydalo. Pre nás, tak ako nás tu vidíte, ani pre tých 400 tisíc ľudí, to nikdy počas kampane nebolo o mojom výsledku, o mojej osobnej ambícii. Bolo to o nádeji, ktorú sme Slovensku chceli priniesť a aj ju prinesieme. Bolo to o nádeji na to, že tu raz v štáte môžeme mať spravodlivosť, poriadok a rovnováhu. My sme pripravení o tú nádej zabojovať. Samozrejme, že sme všetci len ľudia, máme vlastné pocity, ale Slovensko dnes odkázalo jednu vec. Sme zrelý národ, ktorý si nenechá na veky skákať po hlave. A ľudia sa ozvali a formulovali svoj nárok. Chcú od tohto štátu to, čo im patrí. Poctivú a odbornú službu od tých, ktorých si za ňu platia. Výsledky prvého kola naznačujú, že ju nedostávajú. Že s tým, čo od štátu, ktorý od nich stále pýta čoraz viac a dostávajú od neho čoraz menej, že s tým nie sú spokojní. A je to veľmi silný odkaz. Slovensko sa dnes prebralo a veľmi nahlas povedalo o tom, čo si myslí o politike postavenej na sluboch a domnelých istotách. A to sú istoty pre ľudí, ktorých zoznam vedie Úrad vlády Slovenskej republiky. Nie je ich veľa. Musí ich byť podstatne viac. Musí to byť celá naša vlast, celé Slovensko. A bude závisieť aj od výsledkov druhého kola prezidentských volieb, či tu nádej na rovnováhu, na poriadok, na spravodlivosť, na rovnosť pred zákonom budeme vedieť naplniť. Ja som presvedčený, že áno. Chcem sa aj vám všetkým poďakovať, že ste prišli. Ešte raz ďakujem mojej manželke Katke, mojej sestre Natáši a všetkým ľuďom, ktorí ma držali nad vodou počas tých náročných mesiacov kampane. Ukázali sme všetci veľké a silné srdce, také, aké má aj Slovensko. Ďakujem pekne a prajem všetkým divákom, ktorí to vydržali s nami až doteraz, pekný večer a spokojnú dobrú noc.
Nech sa páči. Dovolíte, pardon. Ľudia už na sociálnych sieťach váš volebný výsledok komentujú. Objavili sa také zaujímavé informácie, že by ste sa mohli stať novým lídrom pravice na Slovensku. Súhlasíte s týmto tvrdením? My sme do tých volieb išli s ambíciou v nich uspieť a čokoľvek ďalšie o tom budeme uvažovať následne. Ja som v priebehu tých uplynulých mesiacov, dokonca možno už skoro rokov, opakovane povedal, že na slovné spojenie líder pravice som alergický. Táto alergia ma zatiaľ neopustila, ale zároveň opakujem to, čo som povedal pred chvíľou, ten výsledok je mimoriadne záväzujúci a dávam, myslím si, že nám všetkým aj silu, aj povzbudenie do ďalšej roboty. A opäť, nie je to robota na osobných ambíciách, ale na tom, aby sme sa ako spoločnosť, ako národ, ako štát pohli dopredu. Zúčastnite sa v nejakej forme v kampane v druhom kole? Do 48 hodín od vyhlásenia oficiálnych výsledkov rád dám ďalšie informácie. Napriek tomu, že je to tretie miesto, to číslo je podľa mnohých veľké, alebo prekročilo to 20%, myslíte si, že mohli rozhodnúť aj televízne debaty, keď ste napríklad vy tam v dvoch debatách zastávali pána Kisku a napríklad pán Kňažko veľmi agresívne sa pripojil k pánovi Ficovi a vlastne zaútočil na pána Kisku? Ja myslím, že to je robota pre vás rozmýšľať nad tým, že čo rozhodlo. My sme za každý jeden hlas, pardon, úprimne vďační. Naozaj, ja si každý jeden hlas vážim, ani jeden neberiem ako samozrejmosť, okrem svojho vlastného, aj tvojho, ak dovolíš. Ale nie je to samozrejmosť, je to od ľudí obrovské gesto, ale naozaj si myslím, že nejde o nás, ani o mňa osobne. Ide o to, čo Slovensko povedalo o dobe, v ktorej žije. Čo si o nej myslí. Ľudia potrebujú viac a zaslúžia si viac, ako od štátu dostávajú. A ak budeme vedieť a môcť prispieť k tomu, aby viac dostali, tak to urobíme. Vyjadrite svoju podporu pánu Kiskovi? A myslím si, že dostaneme ešte niekoľko príležitostí zopakovať to isté do 48 hodín od vyhlásenia oficiálnych výsledkov volie prezidenta Slovenskej republiky. Rád sa vyjadrím akýmkoľvek ďalším veciam. Nech sa páči, vy ste sa... V predvolebnej debate spomínali, že KDH vyzerá, že má nejaký pakt so Smerom, sa na nejakých veciach dohodli. Či si myslíte, že pán Hrušovský podporí Roberta Fica v druhom kole a čo by to mohlo spraviť s výsledkom? Nebudem špekulovať nad tým, čo spraví KDH. Nehnevajte sa. Myslím si, že Pavel Hrušovský tiež bude mať asi nejaké svoje vystúpenie a on sa vyjadri. Ja sa za seba, ak dovolíte. No, nech sa páči. Si predstaviť spoluprácu napríklad s Ivetou Radičovou alebo s niektorými inými pravicovými stranami? Spoluprácu. S Ivetou Radičovou si viete predstaviť spoluprácu? V prípade, s kým si ju viete predstaviť? Tých ľudí, s ktorými už dnes spolupracujem, je veľa. Videli ste tu dnes viacerých poslancov Národnej rady, mnohí ďalší, ktorí by tu boli, neprišli, pretože predsa len tá diaľnica, ktorá mala byť do roku 2010 postavená do Košíc, tak dneska sme išli z Trnavy a ešte stále nie je. A pán Fico je ešte stále v politike, hoci už sa píše rok 2014. Takže je tých vecí, na ktoré by sa teraz dalo reagovať a ktoré by sa dali riešiť veľa, ale stretnime sa do tých 48 hodín a povedzme si viacej, uznáte asi sami, že toto nie je úplne najvhodnejší čas, aby sme rozoberali plány na dlhé obdobie dopredu. Ja sa teším, že konečne budeme mať chvíľu času aj na naše deti a chcem si ja naozaj ešte užiť aj zvyšok tej noci s priateľmi a s podporovateľmi, ktorí prišli. A samozrejme, ak uznáte za vhodné, tak aj s vami. Nech sa páči. Ako si vysvetľujete diametrálne rozdiely medzi prieskumami a výsledkami volie? Týka sa to najmä pána Fica, týka sa to vás a týka sa to aj kandidátov pravice, myslím tým pána Hrušovského, kandidáta spoločnej ľudovej platformy a pána Čarnogórského, ktorý získal 0,6%. Komu ste zobrali najviac hlasov? Rád odolám pokušeniu a si vysvetľovať ten rozdiel a akokoľvek ho komentovať. Nejak mi, prepačte,
vyschlo v hrdle, ale nie kvôli otázke. Vysvetľujem si to povahou prieskumov. Oni registrujú náladu v nejakej chvíli a kto vie, ako presne. No videli sme, že ako presne. Ale nechcem, naozaj, že jedna vec, ktorú som sa naučil si pestovať vo verejnej službe, je odolávanie akémukoľvek sťažovaniu sa, nariekaniu, fňukaniu. No máme na to premiéra. Ten sa furt sťažuje, že mu niekto niečo vyčítá a pritom on výborne, nie? Veď slúbil, že do 3 sekúnd odvolá podozrivého ministra, potom začal šachovať so žltými kartami. Tak, a keď sa niekto ozve, tak narieka, že prečo sa na neho útočí. Ja sa tomuto vyhnem a som naozaj pripravený skromne prijať akékoľvek ďalšie rozhodnutia a postoje občanov Slovenskej republiky. Ale chcem ešte raz povedať, keď mám tú príležitosť, vďaka vašej otázke. Ďakujem. Ďakujem, vážim si to a všetkým ste nám urobili úžasnú radosť a my sa vám ju pokúsime vrátiť. Do tých 48 hodín. Ja si myslím, že to bude trvať trochu dlhšie, kým sa štát vráti tým, ktorým patrí, a to sú občania Slovenskej republiky, ale my o to určite zabojujeme. Myslíte si, že ste presvedčili aj časť ľudí, ktorí uvažovali voliť pána Fica pohľadom na tie preferencie? Ktoré... Dá sa táto otázka položiť inými slovami ešte 8-krát, ale naozaj je to robota analytikov, politologov a ďalších majstrov remesla, aby rozmýšľali nad tým, že kde, aké posuny prebehli. Pre nás je dôležitý ten výsledok. Dámy a páni, 400 000 občanov Slovenskej republiky dalo hlas silnému prezidentovi, ktorý mal chrániť ľudí. A ja chcem na tomto mieste vysloviť nádej, že sa to v nejakom rozsahu podarí komukoľvek, kto sa tým novým prezidentom Slovenskej republiky stane. A budem mu držať palce v tom, pretože ja som v prvom rade občan Slovenskej republiky. A chcem, aby moje deti a deti mojich priateľov, ľudí, ktorí tu žijú, vyrastali v spoločnosti, kde sa dá na štát spoľahnúť. Kde naozaj ľudia dostanú od štátu poctivú a odbornú službu. Takže nie ľutujete, že ste kandidovali? Naopak. Som rád, že som kandidoval. Kedy inokedy by sme takto spolu strávili noc, pani Džupinková, že? To je jeden z tých benefitov mojej kandidatúry. Ale nie, stretol som, ona vie, ako to myslím. Stretol som počas tých 8 mesiacov kampane obrovské množstvo ľudí, ktorých by som inak nestretol, ľudí vzácnych, ktorí sú solou tejto zeme a na ktorých stojí nádej na úspešnú budúcnosť Slovenska. A to je neuveriteľný kapitál. Ale ešte jednu vec vám poviem, aby ste mali aj nejaké mesko. A ja som sa o tomto štáte za tých 8 mesiacov kampane naučil viac ako za predošlé 3 roky vo verejnej službe. A viem o ňom takmer všetko. Viem, ako sa veci dejú, a kým sa dejú. A sú veci, ktoré by som radšej nevedel, ale keď chce človek pôsobiť vo verejnej službe kompetentne, tak to vedieť potrebuje. Neľutujem ani euro, ktoré som do toho, vrazil, ani deň, ktorý sme strávili na výjazdoch, ani jednu debatu, naopak. Bola to obrovská skúsenosť a ja som za ňu ľuďom vďačný. Dovolíte jednu otázku. Nech sa páči. Ste ma trochu vystrašili. Ako ste prežívali vy túto dnešnú noc, by ma zaujímalo. A či ste naozaj chceli byť prvou dámou? Tak tá prvá otázka je ľahšia, takže ja na ňu odpoviem.
Ja som bola pesimistickejšia asi o 3% v tom odhade, takže ten výsledok je skvelý, naozaj je skvelý. My sme si klamali sami sebe, keby sme povedali, že nie, že sme to očakávali. Tie odhady sme mali všetko, každý z nás mal rôzne. Takže sme naozaj spokojní, ale je pravda, že zostať pred dverami je vždy ťažšie, ako keď vás tam delí väčší náskok. Či som naozaj chcela byť prvá dáma, ja by som sa nad tým zamýšľala asi až v druhom kole. Ako, bola by som. To je v rámci tej podpory. Keď som povedala, že manžela podporujem, tak ho podporujem v prvom kole, v druhom kole by som ho podporovala rovnako. Ale také, že by som sa nad tým konkrétne zamýšľala, nad konkrétnymi krokmi, to nie. Teraz mi napadá vlastne ešte jedna vec, že po tých športových pretekoch sa robia dopingové skúšky a tie ešte niekedy vedia zatriasť poradím, ale myslím si, že toto nebude ten prípad, že sa dopingová skúška. Kola je povolený doping, že? Myslím si, že víťaz je dobre nadopovaný. Vy ste tu dnes mali veľa priateľov zo strany SAS. Nemožné, že budete voliť práve túto stranu eurovoľba? No, možné sú mnohé veci, ale Maťo Poliačík, napríklad, ktorý tu bol, je človek, s ktorým si rozumiem veľmi dobre po ľudskej stránke, ale bol tu aj Andrej Hrnčiar. Asi sú to naozaj v tejto chvíli predčasné otázky. Ale som rád, že tu boli ľudia. Boli by tu ľudia aj z iných strán, ak by sme sa nerozhodli pre niečo, čo sa na Slovensku ešte neudialo, že sme tieto historické chvíle chceli dopriať aj metropole východného Slovenska, Košiciam. Spievanie hymny, to bol spontánny nápad? Alebo? Spievanie hymny bol spontánny nápad, lebo som mal pocit, že trochu opadáva to nadšenie. A moja skúsenosť je taká, že málo čo povzbudí náladu viac ako od srdca zaspievaná slovenská hymna. Ďakujem. Áno, tak ešte jedna posledná, nech sa páči. Ako hodnotíte kampaň? Bola naozaj férová, korektná? Nemyslím teraz len voči vám, ale celkom. No, nech zhodnotia ostatní, ako cítili tú kampaň voči sebe. Bola tvrdá. A objavili sa asi aj veci, ktoré mnohí kandidáti môžu vnímať ako neférové. Ja sám som bol terčom niektorých vecí, ktoré sa mi nezdali úplne košer. Ale politika je kontaktný šport a myslím si, že tá kampaň nevybočila z medzi a že nejakým spôsobom neohrozila naozaj, že niekoho integritu alebo spôsob, akým tá kampaň bola vedená, asi, a mali sme to možnosť vidieť, neovplyvnila zásadne volebný výsledok. Človek, ktorý bol prvoplánovo terčom tej najsilnejšej antikampane, sa dostal do druhého kola, takže asi ten efekt nebol nejako zásadne negatívny. Na to som už odpovedal. Čiže chcem sa vám veľmi pekne poďakovať a chcem všetkým, ktorí sa ešte teraz pozerajú, znova povedať, že ďakujem bez ohľadu na to, koho boli voliť. Je veľmi dôležité, že voliť boli. A toto je naša vlasť. Na Slovensku sme doma a ja urobím všetko preto, aby sme sa tu všetci mali lepšie, ako sa máme dnes. Ešte raz ďakujem a dobrú noc.